Zmyslom kartovej hry In Moda Veritas je vytvárať priestor na premýšľanie o móde, vzdelávanie sa a inšpirovanie k zmenám. In Moda Veritas je reflexívno-komunikačná kartová hra, ktorá je navrhnutá tak, aby vám dala viac ako len zábavu. A dnes sa pozeráme na jej prototyp. Na vývoji hry sme pracovali 7 rokov. Ja som tvorcom a autorom celej myšlienky kartovej hry o móde. Herný dizajnér Oliver Šimko z Ludocrafts vytvoril herný princíp a dizajn. Grafický dizajnér Jakub Kmeď sa postaral o to, ako bude naša kartová hra vyzerať. Vďaka niekoľkoročnému procesu opakovaného testovania a upravovania má naša kartová hra premyslenú štruktúru a dokáže už po prvom odohraní meniť šatník a život ľudí k lepšiemu. Patríte medzi ľudí, ktorí tušia, že móda neplní len estetickú funkciu, ale má na naše životy oveľa väčší vplyv? Práve pre vás bude kartová hra In Moda Veritas skvelou sebarozvojovou aktivitou na ceste k novému štýlu a v mnohých prípadoch aj novému životu. Naša kartová hra poteší aj všetkých vášnivých hráčov, ktorí hľadajú niečo nové vo svete spoločenských hier. Kartová hra má aj významný vzdelávací presah. Rôzne profesie, ako napríklad učitelia, lektori neverbálnej komunikácie, psychológovia či stylisti, dokážu naše karty využívať ako užitočný pracovný a vzdelávací nástroj. Podpor našu crowdfundingovú kampaň a pomôž s vydaním našej kartovej hry In Moda Veritas, ktorá mení pohľad na módu a na život.